Takže zdravím vás od môjho ďalšieho videa. Dneska tak si dáme už tretí diel z ohňostrojov. Takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a nezabudnite hádať lajky a odbery a zdieľať to svojim kamošom. Nech mám čo najviac lajkov a odberov. Čiže som malý youtuber, ale chcem byť raz slávny a taký väčší youtuber. Takže ideme na to. Už tretí diel, už sa tak teším, bo som to tú hru hrozne dlho nehral. A minulé offscreen som ju kúštičko hral a som si pochopil také ďalšie pár vecici. Počkaj, neviem, či som si kúpil pár vecici, neviem. Takže asi nepokúpil som si ďalšie veci. Ale keď tu bude 5 lajkov na tomto videu, tak toto. Urobíme s kamošom video. Vyskúšam tú maličkú raketku. Aj tak sa volá. Timmy Thunder. To bude dobrý ten Timmy Thunder. Takže, to je takéto pekné. A odporúčam vám túto hru, také o ničom. Odporúčam vám túto hru, lebo je veľmi dobrá táto hra. A ju hrajem asi 3 roky, lenže to je môj nový účet, takže mám tu všetko od znova. A proste je to veľmi dobrá hra. A idem si kúpiť také veci, také mortáry. Kúpim si asi túto limited veci. Hej, budú to limited veci. Keď neviete, čo to znamená limited, že to je limitovaná edícia. A čo musím kúpiť, lebo keď si to teraz nekúpim, tak to už nebudem mať nikdy. A idem to vyskúšať do tých 5 miliónov. Aha, taký typek tu odpaluje pekne. Dobre, poďme toto. Dobre, poďme sa to dať. Zapalil som to. Nezapalil som to. By som od toho zdrhal, aby som to nezapalil. Tak to celkom možno nie je nič vidno kvôli týmto tu degešikom. A som si kúpil loď offscreen, takú, kde mi nemôže ísť nikto. Takže pôjdeme tam. Nech nikto mi tu neodpáluje petardy a nesadzuje raketky a také. Presne toto nech mi nerobí nikto s raketami. Dobrá ukážka. No. Nejakú si dáme, aké si dáme. Dáme si štvorku. Radšej 5, ale dáme si štvorku. Spawn. No. Idem si kúpiť všetky také najlasejšie raketky, čo tam sú. Okrem tých úplne prvých. Okrem týchto tu. A tieto tu na ďalšie. Tieto tu na... Vyskúšam to kúpiť. Tento tu. Toto SOS raketu. Neviem, čo bude robiť. Toto. Môže byť pekné tie rakety. No. Dáme asi toto. Aha, to sú tie isté farby, len iný obal a iný efekt. Nie petardy, rakety. Ako noob. Teraz ideme na tú SOS raketu, čo mi zdá. Hej, toto je hlas. Čo robí SOS? Ako fakt, také noobské. Noobské, také pre začiatočníkov. Dáme si také fontánky. Fontánky sú dobré. Musím nájsť, čo sú fontány. Dáme si demonicu? Dáme si jednu. Dáme si modrú. Modrá je moja obľúbená farba mimochodom. Pekne dým mimochodom. To je pekný dým.
Takže ja som mal na Silvestra dymovnice. Aj kamo to zadymilo polovičko sídliska. Ty kokos. No. Ne, ten hrad. Máme hrad. Poďme hrad. Aj helikopteru. A helikopter. Takže odporúčam pozrieť jedného youtubera. Volá sa Scooby Piro. A on točí veľmi dobré videá s pyrotechnikou a potom SK Adventures. Robí také promo pre nich. No. A si ich pozrite, oni sú veľmi dobrí youtuberi na petardy, oni sa čisto iba na petardy. A pozrite si ich, lebo sú veľmi dobrí, naozaj. Tu zopakujem, že sú veľmi dobrí, ale sú naozaj dobrí. To takí youtuberi, že priamo na petardy. Ten SK Adventures, tak on teraz išiel do USA, do najteplejšieho miesta na celom svete. Ja by som sa chcel taký vydať aj ja. A tu je taká séria, má 20 dielov, či koľko. No to je pekné. A no to je to dobré. Už ja sa nebudem robiť promo, ty kokos. Ale dajte im tam lajky. Ale hlavne aj mne dajte lajky, hej. Jak sa to točí? Jak sa to točí? Nie, že to vybuchne, idem ďalej. Nie, nevybuchne to. Je to pekné. To je fakt 5 lajkov, či koľko som povedal na začiatku na tomto videu. A neviem, či som to ešte vôbec hovoril. A bude to mnou tu kamoš. Takže plus dávajte tie lajky, odberí, všetko, lebo sa už teším, že kebyže, keď je príde tým kamoškom, že akože toto moment natáčať, co za aké silné šotky. Tak si vyskúšame. Aj to čo je pokupované, to som ani nevedel. Ja tu mám na čo aj kúpeme, skúšam toto. A vyskúšam ešte. Ale nemám žiadne maničky, že mám cash. Som chudák. OK, asi viete, že akú si dáme najprv, túto maličku. Túto veľkú. Je taká pekná. To je aká pekná. Toto chcem si ešte kúpiť viacejkrát. To je aká pekná. Kámo, sa dá povedať, že je aj dosť lacná. No, lacná není. Ale je veľmi dobrá. Keď budete hrať túto hru, tak na začiatok vám odporúčam toto. Je to košičko drahšie na začiatok, ale odporúčam vám to. Počkaj, jak dlho bude toto unlimited? Neviem. Toto je nejaká iná. Toto je nejaké iné. A tá je veľmi pekná. Kamo, už tak teším na Silvester. A to je až o rok ten Silvester hnusný, škaredý. To nie je hnusný. Ale ho chcem teraz. Keď bude cez celý rok, keď dáte aspoň na jedno video 100 lajkov, a tak toto. Urobím silvestrovský špeciál, keď aj bude chceť. Aspoň 100 lajkov. Viem, že to nedáte, ale za celý rok by ste to mohli dať. Ale najlepšie si môžu toto. To nie je o ničom. Toto ja som proste Sice sú aj Robuxy, ale to proste Aj to z Robuxov stoja. Tak nemáte radi takú hru, tak by ste za ňu dali aj neviem čo. No.
Wow, také pekné. Také modro-červené. Tie dve farby sa mi veľmi páčia. Ok, nestihol som. Kámo, to sú tie najkrajšie farby. A najkrajšie efekty a najväčšie efekty. Wow. O, taký typek tam búše, taký malý kompaktík. No. Ale, že si spojíme všetky singlefoty do seba. A si budem opäť skončiť. Takže. Čo je toto tu? What the hell is that? Kúpim to. Rýchly výpočet. Budem mať 70 robuxov a kúpim to na video, čo by som urobil pre vás, divákov mojich. No počkajte, vyskúšame a tak si to pôjdeme spojiť. Také pekné, ci kokos. Oplatilo sa to kúpiť. Tých 75 robuxov. Wow, veľmi pekné. Toto ideme do toho, lebo to má viacej ran a to by bolo do konca a to by bolo škaredé. Takže ideme do teba toto tu. Okay, čo to je také pekné? Niečo asi? Dobre, vyskúšam toto. No, ideme predstaviť toto. Yes. No, zaujíma ma toto tu hrozne. To také maličké. Také cute. OK, není to cute. Není to cute. Ešte keby ste sa ma pýtali, že za čo robím YouTube, či za peniaze, či za to, že to mi chce. Robím za to, že to proste toto chce, ma to baví a hlavne pre vás to robím. Takže tak, na to tu už fajne odpaluje. A dúfam, že toto bude pekné. Holy shit. Kámo, ja som tu prišla v nesprávny moment, v nesprávnu chvíľu. Boli to začali odpávať, ako sa vydá. Nevadí, ja som sa vzdialím. Pomaličky, kľudne. Vzdialím. A pôjdeme na to. Takže, toto bude aj pre vás. Nemáte za čo, užite si to. Dobre, to bol koniec videa. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. No, aj páčilo. A keď hej, tak to zanechajte like a odber a nezabudnite na to. A vidíme sa už v 4. časti. Takže, čauko.